si povedať, že aj ten územný plán zóny by mal byť taký, že by sme mali stanoviť vlastne nejaké pravidlá iba, že odkiaľ pokiaľ stanoviť výšku, ale nedávať tam proste objekty, dať, aj to bude našim cieľom, že to územie sa tiež bude rozvíjať v nejakom čase, aj to bude podľa mňa dobre pre to územie, že to by nemal byť jeden developerský zámer, ktorý teraz, ja neviem, za 5 rokov sa naplánuje, za ďalšie 3 roky tam vyrastie nejaké jednonové mesto, že tam by mala zostať tá rastlosť toho a tá možnosť reakcie na tie dané podmienky a celé to vlastne o tom, že na základe nejakej dopravnej siete a nejaký, nazviem to, že siločia pôsobiaci akoby v tom meste, to sú také nejaké tie pocity, ktoré máte vo vzťahu hlavne k tomu hradu a k tomu kopcu, čo tam je, že vytvorí akoby nejakú takúto viešku a do tej osady by ma tie dôležité kultúrne vody, ktoré sú, toto sú, ja neviem, že divadlo, múzeum, tržnica, také tie veci, ktoré v Trenčine, napríklad Trenčina ako jediné krajské mesto nemá divadlo, že tak to sme požadovali tiež zadaní. Takže osadiť iba tie, kde by mali byť a ostatné nechať proste na tú taký ten organický rast, ktorý nemusí byť obmedzený časom, ale vyriešiť v územnom pláne, ja neviem, hlavne tú dopravu a potom nechať tú voľnosť. To bol ten návrh. A ja som sa aj pokúšal porotu presvedčať, že by mal minimálne tú odmenu dostať, ale porota bola, že je to také neférové voči ostatným, lebo je to málo, ako je, že oni sa zapodievali naozaj skôr akoby tou filozofiou viacej akoby tým, ako by tá nejaká štruktúra konkrétna mohla vyzerať, ale myslím si, že toto by mal byť cieľ, ku ktorému by sme mali dospieť v tom územnom pláne zóny, keď ten územný plán bude možno netypický, ale myslím si, že Trenčín s tým, ako vyzerá vo vzťahu k tomu historickému centru a k tej prírode Trivalu, tak potrebuje takéto riešenie. Tuto je taká časová os vlastne, že čo sme doteraz absolvovali, ako boli tie diskusie, workshopy, urbánlo, veľmi dôležité boli tie pokusy, to, že sa nám podarilo získať ten grant, ako je teraz to, čo nás ešte čaká, že teraz vlastne nastupuje pre mňa tá druhá etapa participácie, že to, čo my budeme tvoriť, tak budeme zase diskutovať vlastne s verejnosťou aj odbornou, aj laickou. Toto je tá výstava v synagóge. Teraz sme to vystavili sme všetky návrhy, nevystavili sme len ocenené, chceli sme, aby mali ľudia možnosť vidieť všetky, takže všetky tie 7 návrhov je vystavených v synagóge, je to tam taký pomerne na ústene, ale zatiaľ si to ľudia pochválujú, že je dobré, že to je všetko pohromade, na tých zemi nešli sme na poschodie, takže je to tam taká zaujímavá atmosféra v tej synagóge, je to vystavené na 2 mesiace. Ešte medzi tým sme absolvovali také, že my sme sa vždy, keď sme išli aj to verejnosť napríklad na to námeste, tak sme sa snažili spojiť s nejakou akciou, treba, že neviem, jarmo, keď bol, že aby tam tí ľudia boli, tak sa nejak tam medzi nich vyjde a tlačiť aj toto, tak toto bola tiež jedna taká celkom zaujímavá akcia, ako to bola, už neviem, čo to bolo, ale že bolo tam pomerne veľa ľudí, tak my to tam tak implantovali, tie návrhy, aby sme mohli všetko, sa mohli aj k tomu vyjadriť. Potom spravili sme v kine prezentáciu tých súťažiacich, to bolo od nás, že vlastne tej výstavy v synagógii, čiže prišli všetky ocenené týmy a každý zo súťažiacich odprezentoval ten svoj návrh verejnosti, to bolo jeden večer od 5. do nejakej pol 9. To sme mali také drobné posedenie pri káve a na druhý deň sme mali konferenciu k tomu, kde sme mali prizvaní hosti, kde sme pozvali ľudí, hlavne zo samospráv sme sa snažili osloviť vytvárať hlavných architektov, starostov, primátorov, aby prišli. Zaregistrovalo sa aj okolo 150, prišlo ich asi 20, takže už to tomu som nerozumel, že keď sa im zaregistruje, tak a nepríde, tak aspoň pošlem mail. Tak a ešte sme spravili také, že pod mestskou vežou na tom námestí sme mesiac predtým premietali, zase sme našli jednu firmu, ktorá tam premietala, že tam akoby tečie voda. To bolo normálne interaktívne, že vy ste chodili, tak sa robili kolesa na tej vode a pstruhy tam plávali a prišla jedna chlapa sa tam vyzrekla do plávy, tak plávala tam potom asfalt, takže aj takto sme sa snažili tých ľudí upútať a dostať tam. Teraz absolvujeme nejaké, boli sme na Recite v roku 2013, chystáme sa budúci rok. Na Smart City sme boli tento rok v Brne, takže snažíme sa tento proces a postup propagovať, preto som aj rád, že som tu a chcem opäť poďakovať. Toto je také, že aké sú, sama ľudia pýtajú, že aké sú prínosy tej súťaže, tak ja hovorím, že také základné sú dva, že jeden je samozrejme to, že máme uzavreté licenčné zmluvy s tými návrhmi a môžeme s nimi ďalej pracovať,
A druhý aj ten, že vzhľadom na to množstvo tých návrhov, ktoré boli naozaj z rôznych kultúrnych prostredí, sa určite veci opakujú a vlastne tým potvrdzujú, že sú správne. A, takže to za taký druhý princíp. O tej mobilite, a to je možno to, čo by som sa tu, jak by ste mi teda dovolili, že aby som sa ja mohol pýtať, tak možno taký váš názor na to, lebo už nechceme nazývať dopravu, ale mobilitou, lebo sa strašne u nás je ten problém, že v Nemecku, keď sa projektuje, tak sa ide, že chodí cyklista, MHD, auto, a ona si ide auto, nevyhnutné MHD, cyklista neexistuje a chodec nejako prejde. Je to proste uprácené. Čiže zmeniť toto aj mentalitu ľudí je veľmi zložité. Ja keď som napríklad začal cyklo problematiku načkrtávať zastupiteľstve, tak každý berie, že čo vy cyklisti, ale aj vy automobilisti sú vedomte, že keď umožníte cyklistov chodiť, tak aj vy automobilisti budete mať viacej miesta, lebo vás bude menej a vy môžete tiež inak fungovať v tom meste. A v podstate, keď sa bavíme, asi poznáte, kto sa zaujíma Jana Gela, tak v podstate tá jeho filozofia, čo je celá, že mesta pre ľudí, tak je to, že človek by mal chodiť, má to byť aj pre peších. Ten Trenčín napríklad tak malý, že tam naozaj to všetko, čo sme tu ukazovali, to riešené územie je v kolese 1 km a to je pre pešiaka de facto nič. Isto je to rýchlejšie, ako keď auto môžete zaparkovať iba tam a presúvať sa. Len je to, ja to vnímam pre Trenčín trošku kontroverzné a problematické v tom, že ľudia by sa mali pohybovať bezpečne, to je jedna poloha, a druhá vec, že ale nie sa regulujú. A púšťajú medzi to, nech sa prepletajú, nech to proste spolu žije. A toto sú dobré návody, podľa mňa tam, kde sa dá rozpíliť doprava. Čiže nejaké klasické mesto má, neviem, nejaký okruh, má nejaké radiály, ktoré sa kdesi tiehajú, na tých dôležitých uzloch sú nejaké tie dôležitejšie dopravné križovatky, a už po tomto meste už sú tie ulice a tam je možné, ale neviem, tu keď som išiel z vášho námestia k tomu, jak je, čo je tá pila v tom, neviem, jak sa to volá ten objekt. Tak tam je normálne úrovňové križovanie cez štvorprúdovku a pripadalo by normálne na nejaký medziostrovček, ale tak rozšlo, že som musel stať na semafore. Ale my keď sme, napríklad keď sme mali tú porotu v Trenčine a chodili sme s tými Nemcami a Švajčiami, tak my mali červenú a išli. Oni išli na červený panáček, si vôbec nevšimali, pozreli sa, že keď nejde auto, tak išlo, lebo oni sa tak zvykli, že oni hovorili, že na čo to máte ten semafor, že však to je normálne, že keď chodec ide, tak prejde a to zastane. Ale ja toto v Trenčine vnímam problém v tom, že my máme tú cestu len jednu, tým, že máme to hrdlo. Aj keď bude východný odpad, že on to čiastočne odľahčí, ale my chceme, aby nejaké nové centrum a staré centrum spolu komunikovalo, to znamená, že tam bude oveľa väčší pohyb peších ľudí. A mne sa osobne napríklad zdá, že to integrované riešenie, čiže úrovňový prechod prechodcov, či z 8 aprom alebo bez, nie je do tejto polohy vhodný. A keď sa pýtam, že čo je nevýhoda toho segregovaného alebo mimoúrovňového riešenia peších a aut, tak je to, že sa vytvárajú tzv. Jazvy na tvári mesta, ktoré sú v centre nepríjemné. To sú naozaj tie estakády, toto je, kto z vás pozná Žilinu, tam keď vchádzate do Žiliny, to je proste katastrofa, lebo idete medzi betonovými múrmi, je tam dvojposchodová estakáda, potom je samozrejme bordel a je to, oni majú vysokú dopravnú školu, čiže oni nemajú diaľničný obchvat, ako to zase treba povedať, že tady chodí naozaj veľké množstvo aut a majú to akože z tých pohľadu aut vytvorené alebo vyriešené dobre, hej, že nie sú tam zápky a relatívne fungujú. Ale z pohľadu človeka je to pre mňa jedna obrovská depresia a katastrofa, proste tieto inžinierské diela, keď presiahnu nejakú mieru a ináč to vyzerá možno v 5 miliónovom meste, a inak to vyzerá v 50 tisícovom meste, čiže nevytvárať akoby tie jazvy na tvári toho mesta v tom centre, ale napríklad ja v Trenčine som presvedčený, že na určitom úseku to čiastočné zavodnenie cesty a čiastočné sklony pre vozička, že sa to dá príjemne preklenúť pohodlne, že ja sa zatiaľ osobne prikláňam radšej tomu riešeniu. A toto sme vlastne aj z tej participácie verejnosti akoby získali toto. Nevýhoda toho je, hovorím dve, jedna teda, že zase dávame víťazstvo tým autám, lebo oni si chodia hladko a my sa musíme segregovať. A druhá, že akoby tie jazvy, to znamená nejaké možno tie zarobenie, ale podľa mňa, pokiaľ sa architektonicky to zarobenie dá stvariť tak, že nie je vnímané ako jazva, tak ja osobne sa prikladám radšej k tomu. Toto je taký veľmi zjednodušený návod, o tom, ktoré nechcem rozprávať, že ako sme iba ocenovali tie návrhy. Ono to samozrejme bude oveľa zložitejšie,
baviť o všetkých návrhoch, pod kým sú vystavené, aby sa mohli pýtať aj na to a potom ideme pokračovať ďalej a ideme sa pýtať. Ideme, hlavne chceme my už teda začať tvoriť a možno tam bude teraz podľa mňa veľmi dôležité vycítiť nejaký ten moment, že kde odborná verejnosť a kde laická verejnosť. U nás v Trenčine je bohužiaľ jedna veľká nevýhoda, keď to porovnám s tým Hamburgom, kde ten Peter Geron robí toho garanta, on hovorí, že tam vlastne rozplynú diskusiu, že odborná verejnosť, že oni prišli s niečím, odborná verejnosť o tom začala diskutovať, začalo sa to medializovať, tým pádom prišli aj laici. U nás odborná verejnosť akoby neexistovala. Dva týmy z Trenčina sa zúčastnili tej súťaže, to dvaja ľudia v dvoch tímoch, architekti, na pozvánky nereagujú, je to proste pre mňa až nepochopiteľné, ako Trenčine odborná verejnosť, nazvem to polopate, že zlyhala. A my teraz musíme nájsť niečo, lebo my sme v tej participácii na to zadanie, to bolo jednoduchšie, lebo my sme nehľadali od tých ľudí riešenia, my sme hľadali pocity, ktoré sme sa snažili pretransformovať do toho zadania. Ja si myslím, že sa nám to podarilo, mnohí z nich nám to aj povedali, ale teraz už musíme pristúpiť, už sme není v tej sfére nejakej abstraktnej alebo slovnej, ale už sme v sfére urbanistickej a musíme, sám sa priznám, že zatiaľ neviem, ale však ono sa tu vyvíja celý ten proces, že ako ďalej postupovať, ale taký vnútorný pocit zatiaľ mám, že s odborníkmi si stanoviť čo ako ďalej a toto vlastne prezentovať ľuďom už ako, tak ja keď sme im, ja neviem, ukazovali tie realizácie dostupov, aby oni zaujali postoj k niečomu, že buď toto alebo toto, alebo takto nie určite, alebo takto áno, to nejak zosumarizovať a dostať sa ďalej. Toto som mal také, že keby som strašne rýchlo rozprával, alebo by ešte niečo treba, to sa mi nepodarilo, že boli sme aj na Architecture Weeku v roku 2011, tam sme spravili takú inštaláciu, oni nás oslovili, že sme z mestskej veže tam znali taký 400-ročný hodinový stroj, ktorý je momentálne v múzeu, tak sme ho zobrali a spravili sme k tomu taký akoby nový hodinový stroj, kde sa kolesa krútili a kde sa prelínali také tri tie kolesa, vždy keď vznikol kredit, tak sa to predmietalo túto na obrazovka, to nebolo len o architektúru, aj o kultúre, my máme festival Pohoda, neviem, kto z vás ho pozná, to je v podstate kolega z Chapeli Mišo Karča, ktorý to robia, je to jeden z najlepších festivalov, ktorý už dostával ocenenie aj v rámci Európy, takže tie, že to taká záležitosť, že ono, dobre, je to iba jeden víkend v Trenčine, ale to podúbie tam je, začína fungovať, čiže je to v podstate jedna z nejakých identit Trenčina, kedy si bola Trenčín bolo známe ako tzv. Mesto módy, lebo tam bolo silný odevný textilný priemysel, toto zaniklo a momentálne je skôr tá identita, alebo teda ľudia, ktorí poznajú Trenčín, tak okrem toho, že má hrad, takže má festival Pohoda. A potom tu som mal vlastne pripravené takúto prezentáciu a to je videoprezentácia, ale aj tak je dlhá, že tam boli nejaké zaujímavé historické stavby z Trenčína, ale to si myslím, že už netreba, takže a hlavne aj tak by to nebolo na tom videu vidieť, lebo je to rozpixelované. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem za to, že ste prišli a ja by som vás poprosil, kto má nejaké otázky, ak sa vám niečomu vráti, tak sa rád vrátim. Ak nemáte nejaké otázky, tak minimálne by som poprosil o diskusiu, aké sú vaše názory na to, čo som rozprával o tej doprave, o tej buď segregácii alebo integrácii. Aj keď ja viem, že to je všeobecný problém a líši sa od prípadu prípadu a niekde vhodne to, niekde to, ale tak minimálne vaše nejaké pocity alebo skúsenosti. Ja by som aj ja prišiel z Trenčína, že som nielen rozprával, ale aj počúval. Ja poďakujem a opravdu sa vás tam podľa myslím, že sme teda dosť odširoká, že sme si prošli cestu tý soutěže, ktorá byla zajímavá tý participace, ktorým mnohdy nerozumím, ale zároveň jako podle mě je to nutný krok do toho, že si teda máte někoho, někdo něco vás napadlo konkrétního zeptat se. Tak s tou participací, vy jste tak nějak to hodnotil, že těch lidí vlastně bylo málo, že jako na tom, že to nebylo úplně úspěšné. Ktorý povedal, že nie, keďže takýto cesta nevedie, že tak musíme my ísť za nimi a zvykli tie pokusy. Tie podľa mňa dopadne veľmi dobre. Ale veľmi málo a hlavne veľmi málo odborné verejnosti, že je trenčanských architektov. To my tady máme asi.
asi hodně obdobné zkušenosti, které to. Ale kdyby to jako měl nějak kvantifikovat, kolik těch respondentů, nebo kolik těch jako participantů bylo v té první fázi a potom v té fázi, kdy jste teda jakoby vycházeli cíleně teda za ním. Jak se to nějaké bude? Prvá diskusia bola nazvaná, že modernizácia železnice a je v Trenčine a prišlo to kino hviezda, ale neviem, 350 tisíc ľudí a bolo to takmer plné, takže ja som si nedal optimisticky, som ukázal, že 300 vizitek vy spravte do dneska aj mám šupliku. Čo som si myslel, že to je akože bežná vec, hej, že príde v 50 tisícovom meste 350 ľudí na diskusiu, lebo oni naozaj prišli, ale to bola tá prvá, kde vlastne to bolo tým, že ten proces modernizácie sa rozbehol v roku 2003, kedy bolo ľuďom oznamované ako a noviny do každej schránky a podobne, že ako to bude vyzerať. A my keď sme prišli, tak sme zostali úplne v šoku, že napríklad cez to centrum malo byť bola slúbená estakáda, lebo ten most je, ten nový železničný most ešte, to je dôležitá informácia, o 6 metrov vyššie ako starý železničný most, kvôli kladenej výške na váhu a kvôli železobetónu, že nie je železo. A je to plný múr. A je to 210 metrov kus súvislého múru, ktorý má odterénu výšku na jednej strane, myslím, 11, na druhej 8 metrov, čiže to je naozaj, že jak to náš primátor nazval, čínsky múr. My sme hneď toto začali skúšať meniť, bohužiaľ nedalo sa. Mali sme to dohodnuté s vtedajším ministrom Figelom, ktorý bol kedysi eurokomisár, že do Bruselu to pôjde vyrokovať. My sme mali bohužiaľ predčasné voľby, 2 roky dozadu. Nová vláda nás niekla, tak to zostala, že nechci žiadne zmeny robiť, ale. Čiže tým som chcel povedať, že tá participácia tých ľudí bola zaujímavá v tom, že oni sa dozvedeli, čo sa, ja neviem, za 8 rokov v Trenčine udialo ohľadom železnice, lebo nič nevedeli. Až keď sme vlastne my prišli a začali sme na tom úrade pozerať na tie projekty, že preba, ale to je úplne iné, ako ste nám tu rozprávali, že však to, čo bolo prezentované, že to s tým nemá nič spoločné, tak keď sme to dali vlastne von, tak toto bolo to, čo ľudí zaujalo a prišli. Ale potom, keď sme začali robiť dielčie diskusie, tak to bolo. Keby som to spriemeroval, tak podľa mňa okolo 30 ľudí. A z toho bolo takých, že zhruba 15 boli tí istí, ktorí chodili pravidelne. A to sú v podstate z radov občianskych aktivistov a tých 15 je také, že sa vybilo. S tým, že boli niektoré, keď bolo, a neviem, ten Urban Walk, tak bolo viacej jedno workshop. Také tie významnejšie medzníky, tak tam bolo viacej ľudí, ale zase to bolo aj tým, že ak som povedal, že sme sa to snažili dostať treba na to námeste, vždy, keď bolo niečo, aby už tí ľudia tam akože keď chodia okolo, tak už sme ich nejak nasali. Ale keby sme mali sa spoliehať iba na to, že čo diskusie, tak si myslím, že bez tých fokusov by sme sa nedopracovali. Až na základe tých fokusov, keď sme za tými ľuďmi chodili. A zase tam je o to, to je o to, že ten fokus nesmie byť veľký, že keď mal akoby viac, jak 10 ľudí, že tak nemôžete ich držať dlho, je to bolo tak zhruba 2-2,5 hodiny. Takže aby vznikla diskusia medzi tými ľuďmi, ako ja už keď je viac ľudí, tak už sa dostane málo do diskusie a vtedy to prestáva fungovať. A tá politická reprezentácia, ktorej ste hovořil o tom primátorovi, ale nejde o tých zastupitelích, ty to jako brali, bylo to jako pro mňa dostatečné projednání s tou veřejností, jako tady to. Oni sa o to v podstate, my sme mali taký newsletter, ktorý sme posielali vždycky a na jedna z adres bola všetci poslanci. A my sme videli, že kto si to otvoril. A ja keď vidím, že 25 poslancov sú dvaja alebo traja otvore, tak mi doplačuje. Takže oni sa o to zaujímali, vyslovene nechcem teraz skýdať na poslancov, ale zaujímali sa v dobe, keď sa museli, čiže keď sme my od nich niečo chceli, to znamená nejaké schváľovanie niečoho zastupiteľstva, ale sami od seba. Aby som im zase úplne niekedy videl, sú tam niekde aj na fotkách, že niekedy prišli dvaja, niekedy traja na nejakú akciu. Ale na tej prvej železničnej tam ich bolo viacej, ale potom nejaký veľký záujem z ich strany nebol práve. To som bol práve, my máme v tom mailing liste, myslím, že tam už je okolo 600 adres, ktorým odchádzajú tieto informácie, že čo sa bude diať. A oni to berú ako spam proste. No, veľa tých ľudí. To je stejné tady také. Ale ono, viete, keď som sa bavil s tým Petrom Gerom, napríklad bolo také, že po nás aj poklikovali sem tam, hej, niekto, že aj nepriateľsky naladení, Trenčín City, čo ste si to vymysleli, nejaký názor, nejaký pán Palicov nás chcel byť, vy ste není Trenčín, ale to nie, že ako, tak som sa to snažil vysvetliť, a nie, nie. A potom ten Gerom mi hovoril, že nie, u mňa je to normálne, že tam aj facky padali, a že normálne, že na primátora zautočili a na ňo a tak, takže. Akože aj toto sa u nás nestalo, hej, že by zatiaľ v nejakej bitke došlo, alebo v nejakém nadávaniu, alebo odpozlostiam, to nie.
ale to je zároveň slabý, ale podľa mňa toto stále žijeme dan komunizmu ešte. To je... No a to je škoda, jako, protože bytka je lepší než lhostejnost, jako když ti lidi dávají na jeho třeba aspoň jako vehementní nesouhlas, tak si o tom něco myslí, když leží doma a kouří a pijou pivo, tak si nemyslí nic. Ale taky není úplně ideální. Já jsem to dával ľuďom na začátku povedal, že toto vnímal ale aj dvoch poloha, že potom, keď prídeme a vy začnete hovoriť, jak ja neviem, my sme hovorili o tej železnici, nikto nič nevedel, hej, vy ste si to upiekli celé pod stolom, tak keď oni začnú hovoriť, že vy ste nič nevedeli, tak ja im som schopný ukázať, toto, pozrite, toľkoto akcií, takýchto novín, takýchto letákov, takýchto zápisov zverejnených, takýchto možností na diskusiu, takýchto možností na príspevky, toľkoto, toľkoto, prečo ste mlčali vtedy. Takže ono je to akoby aj taká zbraň, ale také zadné vrátka pre nás, keď začnú hovoriť, že my sme o ničom nevedeli. Jako, lebo naozaj toto tá nechcem to nazvať kampaň, neviem, ako presne pomenovať, ale bola naozaj dosť intenzívna a je stále, takže teraz je to chvíľu spaté, lebo sa vlastne tým, že sa pripravilo to zadanie, tak sa tento rok už nedialo, ale od budúceho roku zase chceme ísť takto aktívne. Je to, neviem, či poznáte, projekt Stuttgart 21 sa to myslím volalo, že oni išli meniť koncovú stanicu na priebežnú, alebo naopak ja sa priznal, že som to mení nejak doma. A to už ale plánuje od roku 56, ako o tom ví fakt všichni. A tam ale, že napríklad, že ja som len veľmi krátko to, ja sa priznal, že o tomto moc neviem, ale ja tak možno, že vy viete viacej, že tam nejakí aktivisti boli nejakým stromom, alebo čo proste, že úplne sa to podarilo celé zastaviť, že, lebo ten proces akoby tiež nebol celkom zvládnutý. No, úplne ne. Tak bolo celé čo. Já bych se možná zeptala na věc, vy jste hovořil o tom, že teda na tu samotnou soutěž se vám podařilo získat ty švýcarské fondy, ale vlastně předpokládám, že i celý ten proces vlastně nebyl minimálně ta propagace a vy jako lidi jste něco museli stát, tak vlastně jak se vám podařilo, jestli to bylo financované jenom z rozpočtu města a jestli jste měli třeba s tím právě prosazením taky problém, nebo jestli jste čerpali ještě nějaké jiné zdroje na to. Viete čo, z rozpočtu mesta idú vlastne výplaty nás, čo sme zamestnanci, traja ľudia, ktorí vlastne... De facto jeden ten kolega Šimún, ten pracuje na tom, že on modeloval, my máme celé to centrum umodelované, to bol jeden z podkladov 3D a naozaj taký, že veľmi poctivý to není, že poodhadované výšky a podobne, to všetko pozameriavané a správené vrátane vikierov a taký naozaj, že detailný model. Takže ten pracuje na tom, takže po ňom už vlastne aj tie výsledky, ktoré už len teraz mesto má ako podklad, s ktorým sa dá ďalej pracovať, si myslím, že je zmysluplný. Ja mám samozrejme okrem tohto prácu celú inú ďalších ľudí, to znamená všetky stanoviska ku každému ohláseniu stavby, stavebnému povoleniu, územnému konaniu. Takže ja to není, že by som sa tomuto naplno venoval, to je iba jedna z činností, ktoré robím. A kolegyňa Kaščáková, ktorá to má tej skôr organizačnej a marketingovej stránke na starosti, tak má zároveň eurofondy na starosti, čiže tiež to je len určitá časť, čiže to sú vlastne tieto tri výplaty a potom sme veľa veci riešili sponzorsky, to znamená tie veci, ja neviem, tlače, priestor je, že si ja používam akoby svoje známosti svojich kamarádov, ktorí čo ostatní kamarádi z úradu svojich kamarádov dohadzujú robotu, tak ja od nich beriem, že zadarmo mi dajte to a to a to a je to také trošku naopak, ale zatiaľ tí ľudia sú ochotní a sú kamarát, ktorý ma tlačia, tak vytlačí zadarmo. Ten, ja neviem, čo sme mali, to zasadanie tej poroty, to bolo predajňa, ktorá má tuším 700 metrov štvorcových, kde odišla nejaká prevádzka. Ja som googloval všetkých ľudí, že prebáva, kde to my vystavíme, za týždeň to musí vysieť. On má taký, že voľný ony, ale ide mu tam ďalší obchod, ale on tak nemôžeš ho tam dať neskôr, on že nie, že nemôžem a potom že vieš čo, dohodol som sa, že môžem a potom tam bola škaredá podlaha, tak hovorí, že vieš čo, že ja mám si tam ešte koberec, ale že nie, netreba koberec, to je dobré, že taký nátier, síce sa to zošupovalo, ale že dá koberec, tak tam dal koberec a oni to nalepili takým lepivom, že tam sa nedalo 3 dní vôbec vstúpiť, to bol taký smrad, že proste my sme tam trávili dennoc, vetrali, strážili to, aby to dosť nevykradol a potom to tak pomaly vyprchalo, ale keď prišli tí porovce, on bol veľa replačil, tam jeden, že má problémy s dýchaním a že on tam, a
on musel teda každú chvíľu z tých expertov vychádzať von, že takže to sú také malé drobné pikantérie, ktoré sa, že nie, že na to dal zadarmo, ale ešte nám aj koberec nalepila a ešte potom vlastne nás spravil zle. Tak to funguje, no, sponzorsky. Ale to sú také, naozaj skôr také drobné čiastky. Takže je to ocenění těch soutěžících jakoby dalo z těch fondů, no? Že to vlastně... Nie, to bolo, fondy boli nastavené tak, že oni nám dajú 80 tisíc bol ten grant a to bolo tým slovensko-švajčarská spolupráca, že je v tom zapojená Univerzita Bratislava a Univerzita Rutgersville a oni nám robia expertizy teda na tie, to je jedna z vecí. Platili porotu, platili propagáciu, platili potom tú záverečnú výstavu, platili teraz film, ročenku z toho, čo bude, takže to bolo to, ale oni vyslovene povedali, že ten grant nesmú byť odmeny. Takže tie odmeny samotné nám muselo dať mesto zastupiteľstvo. To bolo teda kolik to první místo? 30, 20, 10 a 5 na 5. Prosím vás, ako to vyzerá s novým stavebným zákonom na Slovensku? Pripravuje sa? Pripravuje sa dlhé roky a menia sa vlády a preloží sa zo šuplíka do šuplíka, ale neviem kedy. Ono vždycky je to také, že ak je nová vláda, tak sa začne o tom rozprávať a práve nejaký zopár stretnutí a pripomienkovaní, ale tým to vlastne a neviem kedy. Mne sa dá inštitút Centrálna mestská zóna a územný plán strašne zastaralý, ale to je 30 rokov späť, čo sa to robilo. Nerozumiem teraz. No, že je to, akože územný plán centrálnej mestskej zóny ako inštitút používať, že to je 30 rokov stará záležitosť, hej. V rámci pôsobenia môjho, teda v Košiciach sa robil územný plán centrálnej mestskej zóny pred 30 rokmi. A teď sa dozvedal, že prakticky znova po 30 rokoch sa ešte tento inštitút vôbec používa. Že sa nepoužíva nejaký regulačný plán, územná studia alebo niečo úplne iné. Zaráže, že to ešte funguje. Tak je to územný plán zóny, je to v stavebnom zákone to nazvané, buď územný plán obce, alebo územný plán zóny, pretože či je to tam alebo mestská. No a stavebný zákon je z 76 rokov stále. Byla vtažená na tom začátku, tak objevovali se tedy potom ještě při tom výsledku, jako i aktivní teď na té prezentaci těch, jako toho, tý soutěže. Na začátku myslíš tu... No myslím tu, kde vlastně... Čo jsme vrožit, bylo tak byla v tom... No, kde vlastně... Neviem teraz ja presne, že koľko ľudí bolo, tá výstava trvala v tej synagóge v začiatku tohto mesiaca, čiže zhruba 4 týždne. Neviem, aká je tam návštevnosť, ale na tej prezentácii samotnej, keď boli aj tí autori to prezentovať, tam bolo okolo možno 120 ľudí. Čiže, ale keď z tých treba odrátať tých súťažiacich. Takže možno 100. Takže ešte teď nemáš nejaký konkrétne, nejaký první, řeknu, ohlasy na tú soutěž? Také individuálne mám, že 90% dobré a asi 10% že zlé, že súťaž bola vôbec zbytočná a že to je super mrané peniaze a tak, ako ono prídu aj takéto vždycky tie názory. Keďže bolo všetko, že je v poriadku a dobre, tak si to A ze strany těch vedoucích města, toho primátora, to vníma jak tyhle? Primátorovou podporu máme našťastie úplne, že 100% a dokáže to aj presadiť to zastupiteľstvo, čo bolo potreba, teda tie financie. Ale zastupiteľstvo ako také, ja som možno dve otázky dostal za tie dlhé roky od poslancov, že čo sa deje a že by chceli niečo vidieť, alebo tak, to je veľmi málo. Takže ten ich záujem je podľa mňa de facto nulový. Také nulový. Uvidíme, aké bude teraz nové zastupiteľstvo. Tam je ešte možné ide nové vedenie a
a celé to nějak skončí. Ale jako podle přeskumu a tak zatím vyzerá, že by malo to vedení zůstat. Já osobně bych se totiž, že já nechcem být celoživotný úradník. Já jsem, mě to velmi bavilo, ta práce předtím a to podle mě krásná práce, rád bych se k ní vrátil. Ale zase by som rád toto dotiahol naozaj až do konca, aby to nezostalo ako nejaký polutovar, s ktorým sa nedá ešte vlastne de facto použiť. Jestli som to dobře pochopil, tak dokonce tý soutěže by měl vzniknout jeden návrh, na kterým byste vy jako na městě nebo úředníci měli pracovat. A jak si představujete tu komunikaci s těmi soutěžícími, jako výzbrou vtažení ještě do hry, ty, co získali, to, jaká je tam, tak tohle tomu trochu, jaká je tam ta představa potom toho dalšího procesu, vlastně v té podobě toho výsledku, že? No, toto to ještě nevím přesně, že, lebo toto je zase proces, který vyžaduje financie, takže já čakám, že bude zastupitelstvo teraz, lebo rozpočet nemáme schválený, takže na základě toho, já samozřejmě nějaké požadavky mám, aby se nechal vťahovat, ale představím si to zatím vaše formou konzultácie, nějaké, že ešte ďalej, aby pracovali, za to takto nie, ale mali sme ešte jednu videu, máme a zase to je závislé na financiách, že vlastne my sme spravili nejaký nástroj toho územného plánu zóny, ktorý nebude pre ľudí z rozhodnutia, lebo to nepredstavujem si to, že tam budú konkrétne budovy, ale že spraviť tú reguláciu, potom na základe tej regulácie osloviť možno práve tieto ocenené tými, že vy spravte každý konkrétnu štúdiu, už na základe tejto regulácie, kde už budú dané zohľadnené naozaj všetky právne predpisy, legislatíva, normy a tak ďalej, a že vy spravte tie konkrétne návrhy a že možno dostaneme 5 konkrétnych návrhov, ktoré budú na základe tej regulácie, budú to štúdie a pritom každá bude iná. Čiže by ukázal ľuďom, že takto to môže vyzerať, ale aj takto, aj takto, ale splňa to tie princípy tej regulácie v tom územnom pláne. Takže by to vlastne ovierilo vlastne tú reguláciu, ktorá by... Jednak ovierilo a jednak, že by to aj... ľudia si územný plán je ťažko pochopiteľná vec pre lajka, tak aj a veľakrát aj pre odborníka, lebo je to taký, ja neviem, jak to nazvať, ale je to v podstate právny dokument, ale nie je to tak jasne čitateľné, ako už keď máte vizualizácie nejaké. Takže to by sme, my minimálne, že mesto by sme spravili jeden návrh, že tak podľa nás môžeme byť takto s tou reguláciou a ešte dať spraviť tým piatým ocenením a možno vyzvať niekoho ďalšieho, že ešte úplne iný pohľad. Ono, my v tom, nechcem to nazvať, že sme partizáni, lebo máme toho Petra Gera, ale zase tá rozkusnosť v Hamburgu je radikálne iná, že to sú proste úplne naozaj tie podmienky, jednak iná krajina, jednak veľkosť toho mesta, investičný potenciál toho mesta, všetko to je proste tak radikálne iné, že ťažko tie rozkusnosti aplikovať do Trenčína, ale skôr tie rozkusnosti z toho ľudského organizačného hľadiska, ale nie z toho odborného. Na druhej strane som vďačný za to, že ho máme, lebo on má 71 rokov a je ešte taký, že čiperný a svieži a nám v tom týme to veľmi pomáha. Ale hlavne veľmi dobre vie ľudia odprezentovať. Zas tým, že má tú skúsenosť, tak on vie pretaviť do tých bežných ľudských slov to, čo napríklad je sa ťažko vyjadruje aj tak, aby to laik pochopil. Ja sa priznám, že som nie nejaký skúsený rečník, ale on je v tomto úplne, že vie podať ďalej, vie navnímať a vie to dovysvetľovať. Ale ináč, ako som povedal, že to je to taký experiment aj z našej strany. Ale na druhej strane, kto na Slovensku s tým nemá nikto skúsenosti, takže v podstate sme súdeli na to, že musíme experimentovať. Zase ale ten vývoj další můžou šeredně ovlivnit právě zákony o veřejných zakázkách a podobná legislativa, která umožní to svobodné zacházení s tím, jako dát někomu nějakou jako studii bez výběrových řízení, když se jedná o nějakou částku. Myslíte, že to je ta soutěž, jakoby, že je možný použít vlastně pro jako argument, jak při tom vlastně? To
to je to, čo som povedal, že ja som tak zúfalý z tých predpisov, že my sme toto mali napríklad pri tých mestských zásahoch, že niekto vymyslel mestský zásah a ja teraz musím obstarať jeho realizáciu, to znamená niekoho, kto niečo vyleží do plechu a zalesí, oni by to sami spravili, ale proste ja musím robiť súťaž na to. Je to v tomto obrovská medzera, to máme legislatíve. Neviem ešte, to ja sa priznám, že neviem, a toto ja v tomto som nutený úzko spolupracovať s právnikmi, lebo ja sa priznám, ja to ani nechcem vedieť. To je... Ešte nejaké dotazy? Řekne sú to, ale ty opravdu... Přijde tady teďka v Pardubicích, mě to docela šokovalo, že jsem se dočetl, že přes teda snahu, když se tady tvoří se tady nový územní plán, tak přes veškerou snahu teďka noví politici teďka po volbách přišli s tím, že se město má zase rozpínat do krajiny. Tak jak to je u vás? Tam jsou taky takové snahy, nebo je takový nějaký problém? My máme taký skôr silný tlak na to, že nezahusťovať existujúce priestory. A pritom podľa mňa to tiež nie je cesta, je, že samozrejme nezahusťovať na silu, ale zase aby sa mesto rozpínalo, tiež nie je dobré a vhodné. A my, jeden z dôvodov, prečo podľa mňa ten náš územný plán je dobrý, že prieskumy a rozbory vyšli, že na stav obyvateľov 65 tisíc, hoci starý bol na 80.